Ogrgel. Jano, a nevieš, prečo barádi, keď vidia ovce, také čudné zvuky vydávajú? To na tom internete pochytili. Čo ja viem? Asi ovciam hrkútajú. Je mi to ale také povedomé, kde som to len počul. A ty si sa ako zaliečal svojej prvej frajerke? Dajte pokoj, bača. To som bol ešte malý. Z úza z dolného konca sa mi vtedy ľúbila. Čo som sa jej fotiek a videí naposielal, len aby sa na mňa aspoň usmiala. Ukážeš mi Zuzku, ako vyzerala? Ale dajte pokoj, to bolo už dávno. Pozriem na internete, či ju tam nenájdem. Škoda času, ona sa už do mesta presťahovala. Tak skúsim aspoň tie tvoje videá pohľadať. To tam nenájdete, kto si to už dnes pamätá? Radšej poďte za baránmi, nech toľko nebékajú, huncúti jedni. Ľúbim ťa, moja. Jano, ogrgel malý, taká hamba na staré kolena. Nedávajte na internet veci, za ktoré by ste sa mohli niekedy hanbiť. Neskôr to môže niekto použiť proti vám. Internet si pamätá aj vaše chyby.